Eurokomisár Richard je na stope niečomu veľkému. Vyberte nejaké miesto, kde tie zvyšné peniaze nasypeme. Predstavte si tú príjazdovú cestu a tamto autíčko. A to autíčko ide a ono čistí a tam ten krdel detí, šťastných detí. Oni majú radosť. Veď to by tie cesty mohli vydláždiť 80 cm širokým pásom zlata. Pete, ja mám pre vás telo. Dielo? A nezjapte tak! Bože, nie! Grécko! My v tom Grécku postavíme diaľnice. To má sací moment neskutečný, to tak nasáva, jak naša Etela. Ja v tom predstavení hrám tri rôzne postavy, ale teda každá z nich v konečnom dôsledku narazí na prefíkaného, horlivého komisára Richarda a na tie absolútne nezmyselné nariadenia, ktoré prichádzajú spolu s ním z Európskej únie. Ja v našom vystúpení hrám zodpovedného eurokomisára, ktorý chodí a sliedi tých nezodpovedných občanov, ktorí si predávajú, čo im napadne. Tie smernice sú správne. Veď predsa tí drahoplatení úradníci v Bruseli by nevymýšľali nejaké kraviny za také množstvo peňazí. A povedzte im tam v tom Bruseli, že im ruky nohy boskávam.